Добрый день, витам вас при следовании нашего дальшего видео. Долго очакавана домаца вегета. Ja si myslím, že netreba veľa o tom rozprávať. Každý z nás vie, akú má chuť domáca vegeta, jaká voňava, ako, ja už nehovorím o tých škodlivých všelijakých prísadách, ktoré dávajú v obchode, takže poďme na to. Pozrite, aká pekná. Tak, čo budeme na to potrebovať? Petržlen budeme potrebovať, koreň petržlena, mrkvičku, áno. Tak, ďalej. A budeme potrebovať por, takže presný popis ingrediencií nájdete pod videom. Tak, zelenú cibuľku, cesnak budeme potrebovať, ja mám všetku domácu zeleninu, nie moja vlastná, vňať petržlenová. Tak to už takto som mala z minulého dňa, áno, aby bola čerstvá. Som sa rozhodovala, či dať paradajky, áno, alebo dať papriku a ostala som pri paprike. Takže budeme potrebovať papriku. Vňať zelera nevyhodím, tiež vysuším. A koreň budeme potrebovať samozrejme zelerové. Tak. Cesnak som očistila, zaliala som vodou, nech stojí vo vode, my zatiaľ spracujem zeleninu. Takže koreňovú zeleninu som už očistila a teraz ideme očistiť por, teda tú zelenú časť vegety. Ano? No a tu upozorňujem, treba každý jeden listoček rozrezať a poumývať, aby to bolo ideálne čisté. Tak, petržlenovú vňať. Poumývame poriadne takto. Áno, ju vyložíme na utierku a osušíme obyčajnými, áno, papierovými vreckovkami, áno, servítkami, čo máte. Tak, no a teraz takto odstrihneme tie konce, tú samotnú vňaťku, listočky. No a také dve varianty môžeme mať. Buď budeme sušiť na vzduchu, áno, čiže dáme na plech normálne a vyložíme a budeme sušiť. Alebo ja budem sušiť v sušičke. Tak, na schvál, kvôli tomu som kúpila takúto špeciálnu. Takže vyložíme petržlenovú vňať. Prečo? Pretože vňaťka bude kratšie oveľa schnúť ako koreňová zelenina. Tak, zelenú cibuľku tiež pokrajame a tiež vyložíme do takého platu na sušičku. Tak, výborne, lebo toto bude sa približne sušiť 2 hodiny. Tak, hotový druhý plat máme, no a tretí bude por, takže tiež vyložíme, tak rozdelíme, čím tenšie rozdelíme, tým rýchlejšie vyschne, takže na také tie listočky. No a to som urobila takú chybičku, takže na budúce urobím inak. Nie na krúžky po krajam, ale pozdĺž, áno, poru rozrežem a potom na také tiež také listočky, pretože potom som sa takto musela rozdeľovať každú jednu. No, takže aby sme si zbytočne nepridávali prácu. Tak, hotovo. Tiež všetko toto sušíme, môžeme sušiť na plechu, pokiaľ sa nemáte sušičku. Tak, čiže keď máte, všetko som poskladala. Tak, a dávame sušiť, dávam na druhý stupeň, to je 40 stupňov. Áno, takže hneď vám ukážem, toto je vrch, áno, dáme na to. Tak. Takže toto je druhý ten stupeň, áno, to je 40 stupňov a na 2 hodiny. No, ono potom sa suší a samo sa vypne. Tak, no my ideme spracovať koreňovú zeleninu. Čiže pokiaľ nemáte žiadny prístroj, tak na obyčajnom strúhadle treba postrúhať, alebo na mesovom mlynčeku, alebo ja mám takýto, áno, strúhač. Takže tiež na budúce, keď budem robiť, tak urobím na jemnejšie postrúham. Cibuľu na väčšie. Hej. Tak, cesnak takto vyperieme. Pôjde oveľa ľahšia šupka, áno, z toho, takže bude oveľa rýchlejšie. No a tiež cesnak treba bolo tiež postrúhať spolu. Tak, celú zeleninu premiešame spolu a rozdelíme na dva plechy.
No, pokiaľ budete sušiť v rúre, tak nie na dva plechy, to príliš hrubá vrstva, bude veľmi dlho schnúť, takže treba na po častiach na tenkom. No a tu som zabudla na cesnák a najprv som pokrajala ručne, čo už bolo dosť hrubé plátky, alebo toto potom už mi došlo, že lepšie takto urobiť, bude rýchlejšie schnúť. Inak cesnák treba tiež postruhať. Tak, no a dávame na prvých 100 stupňov, až sa to zohrieje, tam poriadne pozrite, už začína sa veľké to je znuka, lebo už začína šťava, takže treba takto urobiť, hej, aby bola škulinočka a aby vzduch vychádzal, alebo pravidelne chodiť vetrať. Tak, toto je približne po hodine v sušičke, takto vyzerá vňať petržlenová. No a tu už po 2 hodinách, pozrite, krásne takto v ruke to je, cítim, že proste veľmi sa láme dobre. No ale toto nie je dobre ešte, takže ešte dám sušiť. No a ten plat, čo sa mi uvoľnil, ano, tak už pridávam, kto má sušičku samozrejme, tak dávame do sušičky. Tak, takže na takú, kto suši v rúre bude, tak treba na tenšie vrstvy dávať sušiť. Tak, toto je už na druhý deň. Petržlenová vňať, veľmi saláme, veľmi dobré. No. Tak, a toto je por, takže prečo do krabiček? Ono, keď necháte to tak zatvorené, vidíte teraz, že keby to nevyschlo dobre, tak také bolo by vlhké. Takže takto odkontrolujeme, že dobre je vyschnuté. Toto je vňať zeleru, ale to som nikdy nevyhadzujem, radšej vysuším a keby bolo potrebné, tak môžeme ju použiť vo vegete. Vôňa prekrásna. Tak, toto vyschla mrkva zeler, koriňová zelenina, áno, petržlen. Tiež nádherné. No a toto už je vyschnutý por. Výborné, pozrite. Vidíte, takto on úplne takto suchý sa správa, že láme sa. Tak, výborne. Tak, no a tým cesnakom. Takže niektoré tie hrúbe, čo som ručne krajala, tak nie je dobré. Takže radšej som neriskovala. Tu vidíte, že on proste to cítiť, že vnútri. Takže aby to nepokazilo celé, takže radšej som sa zahrala na popolúško a som to povyberala. Tie tenké, oni sa veľmi dobre vysušili, lámali sa, ale tie hrubšie, tie prvé, tak to nie. Takže cesnák treba tiež postruhať. Tak, prečo neriskovať, ano? Tak to hneď pochopíte za chvíľočku. Tak, všetko to spolu zmiešame. No. Tak, pozrite, nádherné. Tak, tento cesnak samozrejme nepoužijeme. Pridáme vysušený por. Tak, a všetko to primiešame. Nádherne vonia. Prekrásna. Tak, no a teraz všetko treba zomlieť. Ano? Ja nemám rada, keď je veľmi na prášok. Hej, takže také mám rada kuštiky, aby boli malé. Takže asi do takejto konzistencie takto treba povlieť. Tak, výborne, no to už posledná dávka. Tak, no a tu do poslednej dávke vňať petržlenovú, preosiem cez takú veľkú túto, áno, a tie také, nemám rada, že úplne na prach potom zomlieť, hej, to nebude dobré, ale také, nech také malé listočky a tie hrubšie dáme spolu zomlieť s ostatným. Už keď pracujeme 2 dní na tom, tak nech je to nádherné, pekné. Tak, výborné, pozrite. Takže zelerovú vňať nepridávam, je dostatočne už zelená, ten cesnak tiež nepridávam. Áno, tak radšej ho vyhodím. Prečo? No lebo v tejto vegete len 3 polievkové lyžice soli. Tak, nepomýlila som sa. Sa mi páči ten recept práve kvôli tomu, že málo soli, že môže to používať aj pri deti môžete. Áno. Ďalšie prekvapenie si myslím, že bude určite a to je práškový cukor. Áno, hnedý. Čiže tiež 3
čajové lyžičky. To stačí na toto množstvo. To vôbec necítiť, ale tá rovnováha musí byť medzi slaným a sladkým. Takže toto je tajný ingredient, ktorý proste urobí tú vegetu no, super chutnou. Tak. Takže pozrieme sa, koľko nám vyšlo z toho. Áno. Tak, a je to 350, takmer 350. Tak, nádherná vegeta, pozrite. Už sme aj vyskúšali, veľmi dobrá. Proste na zemiačik posýpať, na zemiaky, na čo, no proste všade. Pozývam vás sa prihlásiť na odber našho kanálu, dajte like, keď sa vám to video páčilo, ja verím, že áno. Áno, že to je veľmi pekný recept, pozrite, nádherná vegeta nám vyšla. Tak, no a v ďalšom videu uvidíte recept na klasické cuketové placky. Tak, veľmi dobrý recept. Na dnes je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.